chlapci, toto keď vypijete, tá úloha bude splnená. A bezbolestne. Chlapi, poďte tu. Zbierať drevo v lese, to čo je za nápad? To som myslel, že tak pogrilujeme. Barbecue, nie? Dáte si čaj? U grilovačke by som si predstavoval chladené pivko. Keď je hic, taký Arabi pijú čaj na púšti. No, no, múdro, múdro. A čo som, Arab? Čo si taký milý? Asi. Ty si nám nikdy neurobil čaj. Čak, ale to je preto, šráci, že to všetko tak bardzo dobre dopadlo. No. Tak na nás. Tak no. Na nás. Dobre. A ty si s nami nedáš? Ja? No. No nie, lebo ja to pijem, fúr to pijem, hej, na vlasy. To je žihlavový. Žihlava? Žihlava? No. Ale veď na to som alergický. Ja toto nedám. Moja babka ma mučila, keď som bol malý týmto. No to si robíte srandu, však taký dobrý čajk som vám zrobil. Tak aspoň z úcty si cucnite. Toho mám z úcty vypiť a potom zomrieť na alergický šok? No. To nedám, nedám. No tak viete čo? Prečo si to teraz vylial, keď to tak ľúbiš? A čo si mám tu, sám si tu mám pripíjať? No, ste ma nasrali. Vydržte, mám v aute, mám pár dobrú fľašu. Tak on má v aute slopanicu a nám dáva čaj. Čo sme, škôlkári? More, ešte si budú aj vyberať. To je pár ťažké da koho traviť.